Volám sa Julka, 3 mám roky. Hello, it's me. Ja sa volám Šimonko a mám 9 rokov. Ja sa volám Milanko a mám od dneska už 11 rokov. Volám sa Katka, mám 28 rokov a som také slniečko. Volám sa Milan, mám 40 plus. A moje záľuby sú autobusy a moja rodina. Volám sa Dušan, mám 42 a charakteristika, že učím. Volám sa Viera, mám 68 rokov, pochádzam z Moravy, s manželom sme vychovali 3 deti a máme 8 vnúčeniec. Moje záľuby je čítanie, štrikovanie, ručné práce a 5 rokov sa venujem chovu drobného vtáctva. Môj sen má kravičky. Neviem. Môj vytúžený sen je skočiť z lietadla. Mať rodinu, ktorú budem dokázať zabezpečiť, ktorá bude šťastná a s ktorou zažijem veľmi veľa zážitkov. Môj životný sen je byť šoférom autobusu. This is my sen. Vždy som sa vrúcne modlila k Pánu Bohu za dobrého manžela a za zdravie. Za šťastnú rodinu. Pán ma vyslyšal a môj sen sa naplnil. Ja chcem byť doktorka. Ja by som chcel byť pingpongistom. A ja by som chcel byť kamionista. Chcem byť dobrou matkou. Chce byť šofér autobusu, či čo? Čím chcem byť? Tým, čím som. Učím. Učiteľom. Vernou a dobrou manželkou, chápajúcou maminkou a príkladnou a vzornou babičkou. Kravičky. Ja považujem najviac Ježiša. Ja považujem najviac z celého života rodinu. Najdôležitejšie v živote je mať správne hodnoty, vedieť, čo od života chceš, kam kráčaš, quo vadis. A ak sa hovorí, mať to tak správne nastavené. Byť šofér autobusu. Rodina, Boh, zdravie, láska a teda. Láska. Zdravie a vieru v Boha. Kde je Boh, tam je láska a porozumenie. Neviem. Vyhral som set proti Lukasovi Svobodovi. A ja už viem jazdiť už na kosačke. Môj najväčší životný úspech je asi to, keď za mnou niekto príde a povie mi, že som mu inšpiráciou. Aj keď veľakrát neviem v čom alebo prečo, ale vtedy si poviem, že asi niečo robím správne. A to je pre mňa úspech. Väčší úspech sú moje 3 krásne deti a moja manželka. Rodina. Dobre vychované 3 deti a najväčšiu radosť máme z 8 vnúčeniec. Všetkých nadovšetko milujeme. Ja to neviem. Neviem. No tak nájdi si dobrú ženu. Neboj sa. Že treba sa rozhodnúť podľa seba, nie podľa rodičov. Myslíš synovi? Žiť vo viere, v láske, pokore. A hlavne pomáhať blížnym a nevystatovať sa. A nezávidieť a vždy hovoriť pravdu. Mám sa dať vypchať? Dobrá. Už idem, normálne live. Ešte raz dáš tú otázku, či to netreba, či to potom strihneš. Čo? Aký je tvoj najväčší životný sen? No teraz ste ma tak zaskočili všetci. Idem preč.
Ale vy ste ma teraz zaskočili. Všetci na mňa hľadíte. Počkaj, Nikolka, nenatáčaj. Veď nie. Dáte otázku? No už? Bude niekto hovoriť otázku? Ešte to už natáča. No tak zase áno, zase nie. Áno, tak čo teda? No toto si môžeš dať rovno pauzu, lebo neviem. Počkaj, to bude dlhé video, kým by som to povedala. Volám sa takto celou vetou, hej, mám hovoriť. Počkaj, bolo to strašne rýchlo povedané. Nebude mi rozumieť, ja musím na kameru pomalšie rozprávať. Ďalšia otázka je čo? Teraz sa nemusím zamyslieť, toto bude môj nepodarený záber. Nie, takže... Chcete byť v zábere? Nie.